Macronový kandidát na slovenskú hlavu štátu nezaháľa. Štefan Harabín pár mesiacov pred prezidentskými voľbami kampaňuje v plnom prúde. Ale tak prestaň už to penisovo. Obávam sa, Milan, že dnes to celé bude také. Pri jeho poslednej návšteve Nitry, pri ktorej sa stretol s vedením Slovenského zväzu pekárov, cukrárov a cestovinárov Slovenskej republiky, si obliekol pekárenský mundúr a pustil sa do práce. Konkrétne asistoval pri pečení dvojfarebnej vianočky a potom dokonca obsluhoval výrobné stroje. Samozrejme to všetko za dodržiavania najvyšších hygienických štandardov a tak, ako sa na správneho pekára patrí, v snehobielom plášti a so sexy sieťkou na hlave. Ja som to nevidela, veľmi mi je ľúto, tak vy čo, ak ste to videli, tak to môžete... Ja som to videl, bolo to veľmi zaujímavé. Naozaj ako už je to jasné, že je prezident, že už je to upečené. Ale od 2019. roku pán Harabín vyhral každé voľby. Vyhral prezidentské voľby, vyhral parlamentné voľby, vyhral regionálne a komunálne voľby a teraz začína druhé kolo. Že ho to baví vôbec, ja mám taký návrh. Ako iste viete, Kristus Pán mal byť intronizovaný za kráľa Slovenska. Nebude. Je voľné miesto. Intronizujme Harabína, budeme mať pokoj. Mňa len šokuje, že na čo on robí kampaň, keď už vyhral. Ne? No, ešte to je pravda. Na čo? No, a ja som to videl tiež. A úprimne vám poviem, dovtedy som si myslel, teda doteraz, kým som toto nevidel, že najerotickejší obrázok a najsexuálnejší, najpríťaživší bol, keď tancoval Kazačoka. Áno. Vtedy, no. Ale toto, keď som ho videl v tej sieťke a v tom bielom plášti, ja si myslím, že fantasticky mu to seklo a myslím si, že by mal pri tom aj zostať. No. Zase, Milan, ty by si chcel vianočku od Harabina? Lebo na ňu ideš si ju pokrájať a ona ťa zažaluje za to, že si vytiahol nož na verejného činiteľa. Ja som to nevidel, sa priznám. Ani áno. Lebo ja si vravím... A že prečo tak dobre obaja vyzerá? Lebo ja si vravím, ja sa riadím zásadou, že pozor pri takýchto veciach, lebo raz videné neodvidíš, to... Áno. Čiže ja si radšej nechám toto. Ale toto je taká pravidelná kampaňová disciplína, všetci to robia. Už sme videli politikov, ktorí boli sadiť so záhradníkmi. Áno, zrno... Ale oni chodia robiť všetko proste do fabriku. Ale vždy si vyberajú také tie čistúčké, príjemné roboty v teplúčku. Ja som nevidel jedného politika, ktorý si povedal, nie, ja pôjdem normálne, naozaj medzi tie... Si predstavte, že by Harabín bol ten prvý, že si povie, ja pôjdem vycúcávať žumpy s tými chlapmi, teraz by prišli niekde na tú dedinu, teraz, no kde to máte, ukážte, s tým hovnocúcom by tam nacúval, teraz tu vzadu, no a to vám poriadne už preteká, no tak by tam cišiel v tých čišmach, teraz, no to je zapchaté, ja tam musím vojsť celý, a teraz by sa tam hrabal v tej močovke, teraz by vyšiel von celý od toho a tá redaktorka, no to pán Harabín, aký je to pocit, ako sa cítite on? Ja keď som šéfoval najvyššiemu súdu.